Dobrý deň, touto cestou by som vás všetkých chcel privítať na ďalšej spoločnej tlačovej konferencii. Chcel by mal dbať na to, aby na Slovensku bola spravodlivosť a mal by posúvať a dávať možnosti sa verejne vyjadrovať ľuďom, ktorí sa kariérne zasluhujú o to a bojujú za spravodlivosť na Slovensku, pretože im nie je jedno, čo sa na Slovensku deje. Medzi takých ľudí patrí určite aj moja kolegyňa pani Šubová, ktorá je momentálne so mnou na tejto tlačovej konferencii. Ja možno len v krátkosti by som chcel sa vyjadriť k tomu, že vzhľadom tomu, že orgány činné v trestnom konaní potvrdzujú zistenia bývalej šéfky protikorupčnej sekcie na PPA pani Šubovej, chcel by som vyzvať Najvyšší kontrolný úrad a úrad vládneho auditu, aby vykonal mimoriadnu kontrolu v PPA vo veciach, ktoré vám o to viac obzrejmí pani Šubová na tejto tlačovej konferencii a ktorej práve prenechávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnej tlačovej besede. Ďakujem aj pánovi poslancovi Šudíkovi, že som dostala priestor, na ktoré by som rada odprezentovala nové skutočnosti nasvedčujúce tomu, že naša protikorupčná sekcia na PPA mala svoj fokus zameraný absolútne správnym smerom, čo potvrdzujú nedávne závery Národnej kriminálnej agentúry, a len vďaka konaniu riaditeľa PPA Jozefa Kiša a ministra Samuela Vlčana bola naša činnosť úmyselne zmarená a sekcia bolo po ich zásahu paralizovaná. To je na úvod. Jedno z mojich trestných oznámení smerovalo k 4 spoločnostiam finančnej skupiny, ktorá podľa našich zistení neoprávnene poberala priame platby na plochu za roky 2016, 17, 19, 2020 a 2021, čím boli porušené nariadenia Rady číslo 2988/95 na účinnú ochranu finančných zájmov Európskej únie, ako je zákona číslo 280 z roku 2017 zbierky zákonov. Čo sa týka roku 2017, tak tam boli tieto právnické osoby a štatutári už dokonca uznané vinnými z trestného činu poškodzovania finančných zájmov Európskej únie, ako aj zo subvenčného podvodu špecializovaným trestným súdom v Banskej Bystrici. Ako som už spomínala, identifikovali sme neoprávnené vyplácanie platieb počas môjho pôsobenia na PPA aj pre rok 2019, a práve v súvislosti s jednotnou žiadosťou za rok 2019 NAKA dňa 15.2.2023, to znamená tento rok, začala nové trestné stíhanie voči tejto spoločnosti finančnej skupiny podľa paragrafu 199 odsek 1 trestného poriadku a zároveň vzniesla obvinenie podľa paragrafu 206 odsek 1 trestného poriadku ako právnickej osobe, tak aj štatutárovi spoločnosti pre trestný čin poškodzovania finančných záujmov Európskej únie v jednočinnom súbehu s prečinom subvenčného podvodu podľa paragrafu 225 odsek 1 trestného poriadku, čím orgány činné v trestnom konaní jednoznačne potvrdzujú oprávnenosť a správnosť zistení našej sekcie, kde som pôsobila ako riaditeľka riadenia rizik a prevencie proti spoločenskej činnosti. Ďalej máme rok 2020 a 2021, kde zrejme logicky príde k podobnému scenáru a tieto spoločnosti budú opäť obvinené. Vzhľadom k týmto novým skutočnostiam a hlavne vzhľadom k útokom zo strany ministra Samuela Vlčana a riaditeľa PPA Jozefa Kiša na moju osobu a ľudí, ktorí sa podieľajú na odhaľovaní závažnej protispoločenskej činnosti a poukazovaní na túto závažnú protispoločenskú činnosť v súvislosti s neoprávnene vyplacanými dotáciami z rozpočtu EÚ, sme sa spoločne dnes rozhodli požiadať Najvyšší kontrolný úrad a úrad vládneho auditu o vykonanie mimoriadnej kontroly pôdohospodárskej platobnej agentúry, ktorej výsledkom by malo byť konštatovanie, že PPA dlhodobo a neoprávnene vypláca milióny eur neoprávneným subjektom, čím dochádza k flagrantnému porušovaniu zákonov zo strany zamestnancov PPA a zároveň sú tým porušované akreditačné kritériá, ktoré Brusel sústavne monitoruje aj v súčasnosti. V neposlednom rade by mal Najvyšší kontrolný úrad
preveriť aj konanie certifikačného orgánu, ktorým je spoločnosť PwC, PricewaterhouseCoopers, nakoľko zjavne spoločnosť PwC tieto vážne zistenia, ktoré naša sekcia zistila, buď prehliada, alebo, poviem to veľmi diplomaticky, nechce to vidieť. Veľmi mi to pripomína mne osobne predchádzajúceho certifikačného auditora spoločnosti Deloitte, ktorému som sa ja v minulosti veľmi intenzívne venovala, ktorá tiež dlhé roky nevidela žiadne vážne pochybenia poľnohospodárskej platobnej agentúry a jej zamestnancov. Koniec koncov, kauzu dobytkár neodhalila auditorská spoločnosť Deloitte, ktorej daňoví poplatníci platia milióny eur zo svojich daní, ale odhalili to poškodení farmári. To všetci vieme. Nemôžem sa zbaviť podobného pocitu, že aj dnes je na mieste sa pýtať certifikačného orgánu, prečo nevidí to, čo videla naša protikorupčná sekcia alebo OČTK, ktoré stíhajú v úvodzovkách chránené subjekty. Ja vám dnes predložím listinné dôkazy o tom, ako zamestnanec PPA úmyselne zavádzal vyšetrovateľa NAKA, aby tak zabránil trestnému stíhaniu týchto konkrétnych subjektov finančnej skupiny, ktoré sú už odsúdené a teraz opätovne obvinené. Mám pred sebou výpoveď zamestnanca Pôdohospodárskej platobnej agentúry, ktorá mimochodom bol po tejto výpovedi povýšený Jozefom Kišom, generálnym riaditeľom PPA, do funkcie riaditeľa sekcie priamych platieb, zrejme za odmenu a dobre vykonanú prácu. Potom vám môžem dať k dispozícii. Je tu. Nech sa páči. Tento zamestnanec PPA, JUDr, doktor práv MS, dňa 28.9.21 vypovedal na Národnej kriminálnej agentúre vo vzťahu k subjektom finančnej skupiny, ktoré boli v tom čase podozrivé zo spáchania trestných činov, súvisiacich s poškodzovaním finančných záujmov EÚ. Nebudem čítať celú výpoveď, ale dám vám ju k dispozícii, ak budete mať záujem, aby ste si ju mohli pozrieť. Dovolím si však citovať dôležité otázky vyšetrovateľky a odpovede daného zamestnanca PPA, s ktorým jednoznačne vyplýva, že svedok krivo vypovedal, aby tak zabránil trestnému stíhaniu týchto subjektov. To sú veľmi vážne veci. Idem citovať. Otázka vyšetrovateľky. Uvedte, či je PPA oprávnená skúmať, či je voči subjektu, ktorý žiada o dotáciu začaté trestné stíhanie, respektíve vznesené obvinenie, ak áno, na základe akého interného predpisu. Citujem odpoveď zamestnanca PPA. Vo vzťahu k priamym platbám PPA nemá povinnosť overovať tieto povinnosti v samotnom konaní o priamych platbách. Už pri tejto prvej otázke zamestnanec PPA absolútne a flagrantne klame. Ďalšia otázka vyšetrovateľky. Uvedte, ako postupujú pracovníci PPA, ak disponujú informáciou, že voči subjektu, ktorý žiada o dotáciu, bolo začaté trestné stíhanie, respektíve znesené obvinenie. Na základe akého interného predpisu? Odpoveď svedka. Na konanie o priamych podporách toto zistenie nemá žiadny právny dopad. Ďalšia otázka vyšetrovateľky. Uvedte, či konkrétne v týchto prípadoch žiadateľa za rok 2019 pri týchto subjektoch niekto preveril tieto subjekty, ak áno, kto, kedy a s akým výsledkom. Odpoveď zamestnanca PPA. Procesné postavenie žiadateľa v trestnom konaní nemá vplyv na rozhodovanie o žiadosti na priame platby za predpokladu, že splnil zákonné podmienky na poskytnutie priamych platieb. Vzhľadom na to, že toto postavenie žiadateľa nemá vplyv na rozhodovanie o žiadosti na priame platby, tak tieto subjekty takto preverované neboli a pracovník PPA ani nemá túto povinnosť. Posledná otázka vyšetrovateľa, ktorú uvádzam. Uvedte, či sa v čase vyšetrovateľky, či sa v čase, kedy boli vyplácané dotácie, respektíve kedy boli vydané rozhodnutia pre tieto subjekty, tieto nachádzali v evidencii nežiaducich osôb. Odpoveď zamestnanca. V čase, kedy boli vydané rozhodnutia pre tieto subjekty, mala PPA informáciu o tom, že je vznesené obvinenie týmto subjektom. Vyšetrovateľka
Čiže je to jasné, čo sa tu odpovedalo. Vyšetrovateľka na základe tejto výpovede nezačala v tom čase tieto subjekty stíhať a bohužiaľ si vyšetrovateľka NAKA nedala ani len námahu, aby si overila, či zamestnanec PPA hovorí pravdu. Keby si totiž vyžiadala aspoň interné smernice PPA, tak by okamžite zistila, že svedok ju zavádza a krivo vypovedá. Našťastie sú to aj vyšetrovatelia, ktorí si svoju prácu vykonávajú dôsledne a tak, ako majú. Vrátim sa k tomuto zamestnancovi PPA. Po tejto krivoj výpovedi bol tento právnik pôdohospodárskej platobnej agentúry povýšený do funkcie riaditeľa sekcie priamych platieb, veď svoju čiernu prácu odvedol excelentne. V úvodzovkách, samozrejme. Ten istý zamestnanec PPA, ktorý 28.9.21 vypovedal na NAKA, že ak je voči subjektom finančných skupín vedené trestné stíhanie, tak to nemá žiadny vplyv na rozhodovanie o žiadosti na priame platby a vyplatenie dotácií, tak ten istý zamestnanec dňa 21.9.22 o rok neskôr oznámil listom farmárovi Františkovi Oravcovi, že mu pozastavujú vyplácanie priamych podpor, pretože je obvinený z trestného činu poškodzovania finančných zájmov Európskej únie. Ja neviem, či existuje lepší dôkaz toho, ako zamestnanci postupujú voči subjektom finančných skupín, respektíve záujmových skupín, a ako postupujú voči bežným farmárom. Ešte raz dávam do pozornosti. Tu držím v ruke výpoveď zamestnanca na NAKA, v ktorej tvrdil, že stíhanie nie je prekážkou vyplatenia dotácií. A druhej ruke držím list farmára Oravcovi od toho istého zamestnanca, v ktorom ten istý už povýšený zamestnanec, ako som povedala, PPA oznamuje, že pozastaví vyplácanie dotácií tomuto farmárovi. Dúfam, že toto Jozef Kiš, generálny riaditeľ PPA, spolu s týmto zamestnancom, že za toto ponesú trestnoprávnu zodpovednosť, pretože flagrantne porušili zákon a v prípade Jozefa Kiša, generálneho riaditeľa PPA, ide o podozrenie zo subvenčného podvodu a zneužitia právomoci verejného činiteľa, pretože vyplatil týmto odsúdeným subjektom zo závažnej trestnej činnosti dotácie za rok 2021. Vážení, toto je skutočný a jediný dôvod hystérie, teraz upozorňujem na moju osobu, ktorú predvádza tzv. Samo a Jožo, ktorých oligarcha Bodor spomínal na Polovníckej chate. Neoprávnené vyplácanie dotácie neoprávneným subjektom. To je dôvod, prečo sú nervózni. Keď som zverejnila status na Facebooku, že NAKA začala dňa 15.2.2023, to znamená pred mesiacom tohto roka, nové trestné stíhanie tohto subjektu finančnej skupiny, tak Jozef Kiš zrejme spanikáril a nadobro pochopil, že je zlé a preto narýchlo zlepili článok v denníku N, kde redaktor Ivan Halúza napísal článok s názvom, a teraz citujem názov článku denníku N. Farmy tkáčovcov z JNT musia vrátiť štátu agrárne dotácie. Dobehli ich bratrancové spory s farmárom Oravcom. Konec citátu. Tieto subjekty zamlčali, že sú voči nim vedené exekúcie. Tie žiadateľov od podpor diskvalifikujú. Týmto článkom sa táto skupinka vedená Kišom priznala, že dotácie boli týmto neoprávneným subjektom vyplácané neoprávnene, čo je porušením akreditačných kritérií a zároveň Kiš priznal neoprávnené vyplácanie dotácií týmto subjektom. No teraz páni len sedia a rozmýšľajú, ako z tohto prúseru a problémov von. Pýtam sa, čo robila auditorská spoločnosť PwC, ktorá je certifikačným orgánom PPA v súčasnosti. Určite ste si všimli, ako pompezne minister Vlčan s generálnym riaditeľom PPA Kišom oznamovali, že medzinárodný audit konštatoval, že hodnotenie stavu PPA je bez výhrad. Oznamovali to rovnako pompezne, ako keď spravili tlačovú besedu k údajnému odhaľovaniu mojej protispoločenskej činnosti. Všetci vieme, že v skutočnosti slúžilo trestné oznámenie na moju osobu len na odvrátenie pozornosti od ich vlastnej protispoločenskej činnosti, pretože sa rozhodli, ale lepšie povedané, museli chrániť záujmy tejto finančnej skupiny. Čo myslíte,
Dávam otázku do plena. Ako dopadlo tvojich slavné trestné oznámenie na moju osobu? No, z bombastie je akorát blamáž pre pána Kiša a pre ministra Vlčana. Je zaujímavé, že ani jeden novinár nezisťuje, ako dopadlo trestné oznámenie na šéfku protikorupčnej sekcie. Ale hlavne, že sme na ňu 3 dní vylievali v médiách vedra špiny, prepáčte za ten výraz. Pritom to maslo na hlave tu má Vlčan s Kišom a nie ja. A len tak mimochodom, ešte posledná vec, ktorú chcem zdôrazniť, sa chcem opýtať, či Jozef Kiš a následne pani Rafajová z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka rovnako takto dôrazne preverili projekt Verkat, píše sa to tak, jak počujete, Verkat, v ktorom si Kišová chránenkyňa, toho času riaditeľka odboru implementácie sekcie projektových podpor, postavila spolu so svojimi dcerkami za peniaze daňových poplatníkov Európskej únie luxusný rodinný dom. Čo na tom, že to mal byť penzión? Ako toto pán Kiš vysvetlí ľuďom, ktorí celý život musia presne a poctivo splácať hypotéku? Aj pri tomto prípade asi pani Rafajová z ministerstva spí sladkým spánkom, ale dúfam, že či už OLAF alebo OČTK daný podvod alebo podvody dôsledne preveria a vyvodia zodpovednosť. Zároveň týmto žiadam verejne certifikačný orgán spoločnosť PVC, aby bezodkladne preverila celý projekt spoločnosti Verkat SRO, ako aj samotnú riaditeľku odboru, ktorá je v evidentnom konflikte záujmov. Novinári by sa mali trošku prebrať a začať sa pýtať na tento podvod, pretože kým obyčajný farmár sa nevie dostať k dotáciám ani napriek pravoplatnému súdnemu rozhodnutiu, to sú vážne veci, tak zamestnankyňa PPA si veselo postaví zadarmo luxusný dom a ešte ju Kiš povýši do pozície riaditeľky odboru. No nehnevajte sa, ale väčšiu držu som už nevidela dlho. Už len nominácia pána Kadnára zo Slavie Kapitál do štruktúr PPA, ktorú som už prezentovala, je naozaj väčším prešľapom. Už len táto jedna vec je väčší prešľap ako luxusný dom pani riaditeľky z PPAčky. Ak toto považuje premiér Heger za transparentné vedenie inštitúcie, tak je naozaj na mieste porozmýšľať o nekompetentnom riadení zo strany samotného premiéra, obzvlášť ak aj on sám, a to dávam do pozornosti aj vďaka mne, disponuje dostatočnými informáciami o Samovi a Jožovi. Vzhľadom k nižším vážnym podozreniam, že PPA závažným spôsobom porušovala akreditačné kritéria, ktoré certifikačný auditor buď prehliadal, alebo mne z neznámych príčin nezistil, si teda na záver ešte raz zdôrazňujem, dovoliť požiadať Najvyšší kontrolný úrad o vykonanie mimoriadnej kontroly na základe konkrétnych podkladov, ktoré im poskytneme. Aby rovnakým spôsobom ako pri kauze Zlaté prasa na MPPC preveril Najvyšší kontrolný úrad vážne podozrenia z protispoločenskej činnosti zamestnancov a vedenia pôdohospodárskej platobnej agentúry. Je absolútne neakceptovateľné, aby minister Vlčan a Jozef Kiš bezdôvodne napadali a kriminalizovali ľudí, ktorí naopak preukazujú ich vlastnú možnú trestnú činnosť. Chcem zdôrazniť na záver, že z celospoločenského hľadiska má kauza farmára Oravca obrovský význam. Pretože odhaľuje vážne podozrenia smerujúce k štátnemu orgánu, ktorý je podozrivý, že porušuje Ústavu Slovenskej republiky, nerešpektuje súdne rozhodnutia, dehonestuje oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a beztrestne defrauduje finančné prostriedky daňových poplatníkov Európskej únie. Je preto nevyhnutné, aby Najvyšší kontrolný úrad ako národná kontrolná autorita preverila tieto vážne podozrenia rovnako ako v kauze Zlaté prasa, kde, ako vieme, bolo zo strany NKÚ podané trestné oznámenie na štatutára Ministerstva pôdohospodárstva, čo je pán Vlčan a jeho ľudí, ktorí svojim spriaznením našim ľuďom nezákonne rozdelili milióny eur. Na záver dovolte snať apel na čestných a rovných novinárov, ktorým ide naozaj o spoločný cieľ a to ochranu verejného záujmu.
aby sa aspoň pokúsili nadviazať na prácu Jana Kuciaka. Pretože mám pocit, ako keby sme už boli svedkami bulvarizácie žurnalistiky nielen v médiách oligarchov, ale aj v denníkoch, od ktorých by som to nikdy neočakávala. Ďakujem za vašu pozornosť. Prajem všetkým pekný deň. Ak máte otázky, som k dispozícii. Máme toto vaše dnešné vystúpenie vlastne chápať ako spochybnenie už vykonaného auditu spoločnosťou PwC? Aj. A aj následné výsledky tých kontrol, ktoré už v tej PPAčke vlastne boli? Ste ma počuli, ja týmto žiadam, ja vyjadrujem verejnú pochybnosť, prečo PwC tieto dôkazy a fakty, ktoré tu prezentujem, nezistila počas svojho pôsobenia. PwC nastúpilo od výmeny vlády v roku 2020, ešte myslím, keď tam nastúpil pán Mičovský, a PwC tam pôsobí dodnes. Spolupracujú vo veľmi úzkej spolupráci s pánom Vlčanom. Ja keď som bola zamestnaná na PPAčke ako riaditeľka protikorupčnej sekcie. Ja som s nimi každý deň prichádzala do styku. Ja som videla, čo sa tam deje. Čiže tam boli hĺbkové preverenia, hĺbkové audity. Nechápem, prečo toto PwC, tieto zistenia, ktoré hovorím z roku 2021, tie sa preverovali. Prečo toto nikto nezistil? Ja mám ešte od kolegynky nejaké otázky. Máte možno nejaké rodinné väzby na pána Petra Kubu z reklamnej agentúry Roko? Ja mám rodinné väzby na Petra Kubu? Pracujeme totiž s informáciou, že no, vaša určite nie. Pracovať. Určite nie. Nie. To neviem, jak si sa k tejto informácii dopracoval. Ako leginku zistujem. Ešte som sa chcel spýtať, či sa stretávate, alebo ste sa stretávali s pánom Františkom Oravcom buď v minulosti, alebo teraz. S Františkom Oravcom som sa prvýkrát stretla na PPAčke, keď som si ho predvolala, pretože som už uzavrela šetrenie jeho podnetu a odprezentovala som mu a odovzdala som mu úradný záznam, čo je legitímny dokument, pretože bol účastníkom konania na základe svojho podnetu a dala som mu výsledok nášho preverovania sekcie voči jeho podnetu. Vtedy prišiel a som mu ho odovzdala. To je úplne legitímne. A v minulosti, dobre viete, že teda, ak ste si ma naštudovali, že ja už v minulosti som pôsobila na ministerstve pôdohospodárstva počas pôsobenia strany SNS a počas pôsobenia ministerky pôdohospodárstva Gabriely Matečnej. A vtedy som dávala už jedno trestné oznámenie s jednou spoločnosťou, ktorú som tu spomenula. A v tom čase prebiehali veľmi silné protesty farmárov aj pred PPA. A tam som raz bola. Som bola podporiť farmárov. Neviem, či tam bol pán Oravec vtedy prítomný, nebol, tam boli všetci farmári, takže... Ale nekomunikujete s ním priamo teraz v týchto... Nie. Zaznelo to možno spochybnenie pána Hegera, ako pristupuje k tomuto problému. Máte možno vy nejaké politické ambície v budúcnosti? Toto nie je predmetom dnešnej tlačovej besedy. Ak bude k tomu dôvod, ja sa k tomu vyjadrím. Ak zazneli asi všetky otázky, tak ďakujeme za účasť na tlačovej konferencii a tešíme sa na budúce stretnutie. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Pekný deň.